Zdravím všetkých, volám sa Gabriel Šípoš, som riaditeľom Transparency International na Slovensku. Vedeli ste, že každý jeden deň sa na Slovensku prerozdelí 100 miliónov eur? To sú peniaze, ktoré my platíme v daniach alebo odvodoch a ktoré potom štát, úradníci, politici prerozdelujú na rôzne účely, na zdravotníctvo, na školstvo, na cesty, desiatky iných účelov. Problém samozrejme je, že nie všetky tieto peniaze prídu aj na svoj cieľ, na svojho adresáta a čo je potrebné je mať nejakú verejnú kontrolu. A práve na tejto stránke vám chceme dať niekoľko tipov ako na to. Tým pádom by ste sa mohli dozvedieť, kde dáva peniaze napríklad škola, ktorá je vedľa vás. Alebo kam vaše mesto, komu dáva najväčšie zákazky, ktorej firme. A ako vlastne rozdeľuje peniaze to alebo ono ministerstvo. Odpovede na všetky tieto otázky by ste mali nájsť po tom, čo venujete niekoľko minút nášmu manuálu. Mali by ste si celku ľahko nájsť tieto, ale aj ďalšie informácie o tom, kam vlastne putujú výdavky štátu. Áno, je pravda, že mali by to robiť vlastne úradníci na to platení, ale naozaj v teréne je desiatky, tisícky viac ľudí, tisícky viac párov očí a preto je dôležité, aby fungovala aj verejná kontrola. Možno neviete, ale Slovensko je v svetovej špičke, čo sa týka rozsahu verejných informácií o tom, kam vlastne putujú naše peniaze. Skúsme to teda využiť, aby táto transparentnosť nebola len falošná alebo márna. Zapojte sa aj vy. Spoločne vieme skontrolovať verejné výdavky ďaleko lepšie. Držíme palce.